Dnes srdečne vás vítame na tejto výstavke, ktorá je zameraná na staré vianočné zvyky. Určite aj vy ste si ušili, že sú blízko nás najkrajšie sviatky v tomto roku. Sú to Vianoce. Tieto sviatky však nepozostávajú len z darčekov, ale aj z narodení Ježiška a taktiež z tradičných vianočných zvykov. Pred vianočnom zvone si jedna stará mama zaspomína, ako to bolo kedysi. Poďme si zaspomínať spolu s nimi. V minulosti príprava na štedrý večer začala veľmi skoro, už pred štedrým dňom. Takýmto významným dňom bol deň Lucie. Ľudia verili, že tento deň je deň strýk a čarodeníc a verili, že im prinášajú nešťastie a kradnú im zdravie. Z tohto dôvodu do domu nepúšťali žiadne cudzie ženy, vítali však boli mladenci, ktorí chodili vinčovať, taktiež jedli aj veľa cesnaku, ktorí dávali aj svojmu dobytku a na stupom do stodoly a na schodišti si vytvárali drevené krížiky. Tento deň niektoré ženy sa zaodili do bielých plách večer, namočili si tvár a chodili strašne do dobe ľudí. Veľmi obľúbené boli aj praktiky lásky, ktoré využívali najmä dievčatá, na to, aby si vybrali svojho partnera. Používali na to najmä dva spôsoby. Prvý spôsob bol 12 papierikov. Na 10 z týchto papierikov napísali mená chlapcov, ktorých poznali. Na 11 napísali stará dievka, na 12 napísali smrť. Až do štedrého dňa každý jeden deň zničili jeden papierik. Posledný, ktorý im ostal, ten sa mal stať ich manželom. Druhý spôsob, ktorý na to používali, bol spôsob výrbok. Zase si vybrali 6 chlapcov, ktorí mená napísali na papieriky. Potom tieto papieriky zabalili do pivo, ktoré dali variť. Prvá piroha, ktorá sa vypadla, ten sa mal stať vlastne jej manželom. Na všetký večer sa dobe nesmiel rozsvietiť žiadne svetlo, kým bolo všetko pripravené. Keď si rodina zasadla štedrovečerný stôl, od stola odmyslel nikto odchádzať. Všetko večer začal gazda do dobrajnými slovami. Včera večera začínala odplatkami, dala to bolo cesta s chlebom, nejaké brinzové halušky, flipáce s makom, pyrohy, ale nakoniec to boli nejaké oriešky, koláčiky, sušené ovoci alebo jablúčka. Tí bohači mali aj vyprázdnenú rybu. Tradičné zvyky, ktoré určite poznáte aj vy, je napríklad rozkrajovanie jablka. Keď sa po rozkrajení jablka objavila hviezda, znamenalo to šťastie a zdravie, keď tam však bol krížik, znamenalo to úmrtie a nešťastie v rodine. Taktiež určite poznáte aj to, že po stôl sa kedysi dávala slama, to malo zabezpečiť hodne úrody. Napríklad stôl sa obviezoval reťazov, aby to rodinu držalo dlho v pokope. Gazdovia dievčatkám dávali na čelo medový kričí, aby si ich jedine obľúbili. Z dôvodu, aby netrpeli počas roku ľuďom, napríklad dávali pod obrus bankovky a také napríklad šupiny do peňažení. Môžete tu vidieť aj vianočný stromček, ktorý je však veľmi jednoduchý. Vianočný stromček Slováci veľmi dlho nechceli prijať, pretože nie je to slovanský zvyk, pochádza z Nemecka. A dokonca, keď bol prvýkrát na námestí v Bratislave, tak ho vandali zničili. Prijali sme ho v nejakom 19. storočí. Tento stromček ľudia zdobili veľmi jednoducho, nejakými sušenými jablčkami, orieškami, perničkami, podomácky vyrobenými salónkami a obyčajnými sviečkami. Pod stromčekom sa nachádzali jasličky s Ježiškom a obdarované boli väčšinou deti, dievčatá dostávali platené bábiky, chlapci dostávali drevených koníkov alebo vozíky. Určite každý z vás pozná porikadlo, tak ako na Nový rok, tak po celý rok. Týmto porikadlom sa riadili aj naši predkovia. Počas celého Nového roka sa vyhýbali hnevu, hádkam, rôznym roztržkám. Takisto v domácnosti sa nesmelo nič rozbiť, inak to prinášalo obrovské nešťastie. Zakázané bolo jesť hydinu a zajaca. Povolené bolo iba bravčové mäso a šošovica, ktorá vraj prinášala šťastie a zdravie do rodiny. Takisto, nesmelo sa nič požičiať z domu počas Nového roka, inak by sa do ďalšieho roka rozpožičal celý majetok. Môžete tu ešte vidieť ľudový kroj, ktorý označoval oblečenie ľudí na jedine. Tieto kroje si ľudia vyrábali z toho, čo mali doma. Bolo to nejaké konope. Je to veľmi tvrdá látka, ľan, to je o niečo mekšia látka, alebo z koži a neskôr bola aj veľmi známa modrotáša na tomto modrom kroji. Každý región mal iný kroj.
My tu máme kroj z nášho šarišského regiónu. Dievčenský kroj pozostáva z blúzky, lajblíka, trevestička, spodnice, sukňa, fartuška, to je zástiera, šapóky, to je šatka, ktorú si dávali dievčatá okolo pliec, a tie dievčatá, ktoré boli vydaté, mali aj čepček. Chlapčenský kroj pozostáva z nohavíc, blúzky a jarbíka. Taktiež mali aj kožené topánky po kolena. Po vašej ľavici môžete vidieť ešte stôl, ako to vyzerá teraz. Môžete sa to prechádzať, všetko si tu prezerať, pýtať sa nás, zase prosím vás, ničoho nedotýkajte. Tu sa pýtla tá ryba, to je moja kolegyňa spomínala, to mali iba bohači. Mlynček na kávu a toto je, si predstavte, žehlička. Žehlilo sa ňou tak, že sa do nej dalo rozžeravené uhlie a tak sa ňou žehlilo. No, žehlička je ťažká. V tomto sa miesilo maslo. Toto tu, pozor. V tomto, čo dával chlieb do pece, toto môžete poznať aj z rozprávky o Janičkovi a Marienke, ako Isla Ježibaba chcela hodiť do peca. Toto je opálka, v tom sa teraz, určite to máte isto, aj vaše babky to majú opálku, že? A na tamto tam, na tom, áno, presne, na tom sa pralo. A toto je len petrolejová lampa. No a viete, staré strany deti sa berú príbor? Áno. A staré? Z kraja, sa vždy začína z kraja. A tieto malé lyžička a vidlička, to je na dezer. A poznáte vy nejaké zvyky? Aké doma používate? Máte nejaké zvyky? Ja berem prádlo. Ty berieš prádlo, jak to mám. Ja umývam. Ja pomáham vám. A vo nakoniec máte rybu? A ja pomáham. A oplatky? Ja chcem mega do toho. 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 Ja chcem mega do toho.